Demetrio, keby sme zohnali káru, mohol by ju kvôň ťahať. Jesus, moja sestra sa pohla. Tina, povedz niečo, prosím ťa, ako ti je? Trini, moje bába. Určite je v poriadku, tak ako ty. Chvíľu to vyzeralo tak, že ťa stratí. Trini, mala som taký strach. A Santos, zaveď ma k nemu. Áno, neboj sa. O chvíľku budeš s ním. Zavediem vás do La Tormenty, dobre? Nie, radšej nie. Odved nás domov. Ten had je určite tam a mama príde každú chvíľu. Neboj sa. Ten had tam už nie je. Ale dobre. Valentíne bude lepšie vo svojej posteli. Áno. Ale musím zohnať pomoc. Dobre, vezmite si konia. Ja idem po lekára a po tvoju mamu. Nie, Jesus, prosím ťa, nie. Upokoj sa, Trinidad. Sľubujem ti, že nebudeš mať s ňou problémy. Sľubujem ti to, láska. Už je dobré. Už sa balím, Alessio. O chvíľu tu budú mať nového správcu. Možno ním budeš ty. Veď tu poznáš všetky zvieratá. Aj haciendu poznáš tak, ako ja. Aspoň odídem pokojný z La Tormenty. S Bohom, Santos. Senorita. Prišla som sa rozlúčiť. Nemali ste sem chodiť. Keby to váš otec vedel, nebol by rád. To je jedno. Už mi na ničom nezáleží. Iba na tebe. Nechcel som vám spôsobiť problémy. Veľmi ma mrzí to, čo sa stalo. Nech ťa to nemrzí, Santos. To, čo bolo medzi nami dvoma, bolo nádherné. Aspoň pre mňa to boli najkrajšie chvíle, aké som v živote prežila. A nikdy to nebudem ľutovať. Ani ja nič neľutujem, ale to nie je dobré. Mrzí ma, že som vám spôsobil problémy. Ľúbim ťa, Santos Torralba. Milujem ťa. A už nemôžem ďalej mlčať. Nedokážem zadržať lásku, ktorá mi sála každým porom, ktorá vyžaruje z mojich očí a ktorá mi rozožiera vnútro. Milujem ťa, Santos. Milujem ťa v dobrom, aj v zlom. Ale milujem ťa. Ja vždy ťa budem milovať. Vždy. Por tu amor viviré, por tu amor cada instante, y no descansaré hasta que vuelvas a mí, siempre voy a esperarte. Slovenskej